Už máte pokrk každoročných starostí s chystaním dreva alebo prehadzovaním vriec peletiek? Oplatí sa ešte vôbec kúriť pevnými palivami? Máte dom s radiátormi a neviete, či je investícia do tepelného čerpadla pre vás vhodná? Tým odborníkov z Najenergia Cicero vám poskytne komplexné poradenstvo pri výbere tepelného čerpadla. Navrhneme riešenie presne pre váš dom, či už pôjde o ekonomickú variantu alebo inteligentný systém vykurovania integrovateľný s fotovoltikou. Vaša spokojnosť a bezporuchový chod tepelného čerpadla sú našou najväčšou prioritou. Preto je naša inštalácia spravená podľa tých najprísnejších kritérií. Preberáme na seba všetky servisy, vybavíme dotácie, pracujeme s údajmi desiatok inštalácií, ktoré sú v prevádzke roky, a vďaka ním vám vieme garantovať reálnu návratnosť inštalácie. Rozhodnite sa pre tepelné čerpadlo od nás a my sa postaráme o váš existujúci vykurovací systém. Ako bonus získate kompletný preplach kúrenia a napustenie novej demineralizovanej vody s upraveným pH úplne zadarmo. Vaše radiátory tak budú pripravené na maximálnu efektivitu nového tepelného čerpadla.